Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Žaba je 6 pavúkov. Kurbá. Kurbá. Altı. Altı. Hürimcek. Hürimcek. Yer. Yer. Doslova žaba 6 pavúkov je. Sloveso musí byť na konci. 3, 2, 1, 0. 3. Ič. Iki 2. Bir 1. Sifir 0. Opäť 3, 2, 1, 0. Ič. Iki. Bir. Sifir. 20 tane çocuk var. 20 kusov detí existuje. Je tu 20 detí. Je tu 17 mačiek. 10, 7, 1, mačka, pretože po číslovkách v turečtine sa dáva jednotné číslo podstatných mien, takže ako keby 17 mačka existuje. Var. 8 kere 9. 8 krát 9. 6 jablok. Altı. Elma je. 8 kere 9. 8 8 krát 9. 7 kačic. Jedi. Ördek. 29. 29, to by bolo 29. 29. 29. 19. 19, 10, 9. 3, 2, 1, 0. 3. 2 1 0 6 7 8 6 7 8 Perfektne.